Kapitola 14. Začiatkem zimy sem začal z vlastnej vôle učiť na tunajšej škole. Dobrým študentem je též Helena. Je pozorná a všelijakého poznania schopná. Pomaly ma učí chápať všetky veci nepochopiteľné v našem svete reálnym. Lieta. Konečne je všetko tak, ako má byť. Celý ten príbeh je vlastne o človeku, ktorý hľadá miesto vo svete, v človeku, ktorý hľadá aj nejaký kontakt s prírodou. A preto sme rozmýšľali, že tá scéna by mala byť do istej miery zvláštna, možno až mystická. Ten nápad sa zrodil na tom, že divák je svedkom niečoho, čo je vlastne, čo popiera fyzikálne zákony, čo má nejaký mystický nádych, má nádych tajomstva, dievča začne levitovať. A čo je, na čom je to zvláštne, že ten Jakub tomu neprikladá zvláštny význam, pripomína, zdá sa mu, že to je normálne. A to, cez koho to ten divák prežíva, je ten otec, pretože ten otec sa tomu ten diví. Ten divý otec je vlastne rezonér, je vlastne ten človek, ktorý je v pozícii diváka. Deje sa niečo zvláštne, ale ten jeho syn to bere ako niečo samozrejme, ako niečo. To, že sa človek dokáže odlepiť od zeme, to, že nájde nejaký absolútny súlad s tým okolím, je pre toho chlapca ako keby normálne. Ako keby našiel ten súlad medzi sebou a tým okolím. Túto záverečnú scénu treba vnímať najmä v kontexte celej záhrady, ale tiež predchádzajúcich Šulíkových filmov Neha a Všetko, čo mám rád a ich hlavných mužských predstaviteľov. Lebo Jakub, aj tí ďalší mužskí predstavitelia, nereprezentuje ten klasický typ muža alebo maskulinity, mužskosti, mužnosti. Nie je to ten sebavedomý samec, koruna ľudstva. Ale Jakub je neistý. Nevie vlastne, čo chce. Musí nájsť sám seba. A to nájdenie prebieha práve cez ozdravenie, zocelenie tej mužskej línie, takzvanej patrilineárity, teda nájdenie vzťahu k dedovizni. To sú tie zápisky, záhrada, dom. A ozdravenie vzťahu s otcom, lebo ten vzťah je vlastne narušený. Tieto situácie, ktoré ste mali možnosť vidieť, vlastne sú autorovým posolstvom, Šulíkovým, Leščákovým a ostatných, ktoré majú dávať odpoveď na tie základné otázky pre hlavného hrdinu, teda, že kam patrí, aké je jeho miesto. A sila
tej záverečnej scény je v tom, že tie odpovede nie sú jednoznačné. Sú to noznačné, sú to odpovede, ktoré stále čosi svojím spôsobom spochybnujú, lebo tá atmosféra je veľmi, by som povedal, melancholická, pastorálna. To je krásna jesenná záhrada, zbiera sa listie, voda sa dá nabrať zo studne, niekto sedí a píše si čosi do zošita, tak sa zdá, že je to všetko harmonické. Lenže keď si potom uvedomím, že ale otec vodu vypluje, nechutí mu, je zlá. Proste. Syn píše nečitateľné, nevieme, o čom píše. A mladá žena sa potom, ako si otrhne jablčko, začne vznášať, čo proste je možné v rozprávkach, ale nie je možné v reálnom svete. Takže je to čosi, čo ukazuje, že tá ilúzia, že už sa všetko vyriešilo, už nebude treba žiadneho ďalšieho hľadania, nie je pravdivá. Hovorí o tom, že je to vlastne úloha do budúcnosti aj pre syna, aj pre otca, hľadať stále úroveň vzťahu, ktorý im bude vyhovovať, synovi stále uvažovať o tom, kde je teda ten kľúč, ten grál, ktorý môže uchopiť a povedať si, toto je to, to je ten pevný bod, ktorému pohnem zeme guľou. A samozrejme, nikdy ho nenájde, lebo taký neexistuje. Ale to, že sa o to pokúša, to je, myslím si, ako výpoveď toho, tej záverečnej scény, tej epizódy. A v tom je aj sila toho filmu, že Šulík dokáže drobnými detailami veci spochybňovať, ale nie spôsobom, že by sa im vysmieval, ale s tým, že im dáva hĺbku. Otec vypluje vodu, pretože tá voda je zrejme hnusná, nechutí mu. Ten otec neznáša záhradu, je to dedičstvo po jeho otcovi, ktorého nemal rád. Tú záhradu nemal rád, nechal ju spustnúť, chcel ísť do mesta žiť. Je to postoj, ktorý v podstate demonstruje svojim odmietaním a toho dedičstva otcovského. A práve k tomuto otcovskému, respektíve staroodcovskému dedičstvu si nachádza vzťah Jakub, ale nachádza tým oveľa viac, pretože nachádza nejakú svoju vlastnú identitu, ktorú spoznáva v generačnom vzťahu. A vlastne cez ten generačný vzťah k neprítomnému starému otcovi, prítomnému zástupne prostredníctvom záhrady, zápiskov, vlastne toho univerza, ktorý jeho otec vytvoril, jeho starý otec vytvoril, sa vyrovnáva vzťahovo aj so svojím vlastným otcom a dochádza tam v tej záverečnej scéne o tomto vlastne k zmiereniu. A je to zmierenie samého so sebou, Jakuba, ktorý našiel samého seba v tej záhrade, hej, našiel tie svoje korene symbolické a našiel svoje miesto, stal sa tým stromom, keďže v predošlej scéne ho panna zázračnica natierala ako strom, ktorý sa má chrániť pred zimou. A našiel aj nejaký vnútorný pokoj, stabilitu v neistom svete, v nestabilnom svete. A tam by som asi hľadala vysvetlenie tej levitácie, ktorú predvádza panna zázračnica. Veľmi symbolická figura, ktorá svojim názvom alebo menom, je to Helena, môže byť bajná Helena, krásna Helena, trojská Helena. Zároveň sa o nej hovorí ako o pani zázračnici, čo môže byť alúzia opäť na dedičstvo slovenskej kinematografie, na Štefana Uhra a jeho panu zázračnicu a cesto na Dominika Tatarku a jeho panu zázračnicu, na ďalšie kultúrne dedičstvo avantgardu slovenskú, výtvarnícku. A samozrejme, keďže ona je zázračná, ona koná zázraky, je to aj odkaz na nejakú, je pannou, môže to byť akýsi mariánsky kult, alebo akási čistota. Je to iracionálne, čisté stvorenie, ktoré je v kontakte s prírodou, jej silami ovláda reč zvierat. A vlastne ona je akýmsi prostredníkom, alebo takou až spasiteľskou figurou, ktorá vlastne toho Jakuba vykúpi. Šulík rozpráva svoj film v kapitolách. Je 14 a možno, že je to náhoda, ale celkom sa mi veriť nechce, že ešte aj iná vec má 14 kapitol a to Ježišová krížová cesta. A tak, jak aj tam v tej Biblii je na konci veľké mystérium,
je na konci veľké pochopenie a veľké prijatie, tak v malom našom je tiež v tej 14. kapitole Šulíkovej záhrady mystérium, prijatie a tolerancia. A vlastne ten film si myslím, že je cestou k týmto veciam, o ktorých som teraz hovorila. Tak ako to je obsadené, že to hrá ten Marian Labuda, Roman a tá Zuzka, že cez to Mariana Labudu to dostáva aj taký jemne komický nádych, že tá scéna je v niečom trochu ako keby aj nadľahčená. Je úžasné, že napriek tomu, že ten Šulík rozpráva vlastne o vážnych veciach, a ja to mám na filme hrozne rada, aj teda na literatúre, na akom umení, že nerezignuje na humor, že ten film je naozaj že vtipný, že napriek tomu, že to není komédia, že žánrové začlenenie je celkom iné. A aj to si myslím, že napríklad ho robí takým tým diváckým, tým divák-friendly film. Záhrada je zložená, tam sa používajú vlastne dva typy hercov. Jedni sú veľmi skúsení herci, to je Roman Luknár a Marian Labuda, ale Zuzka stála prvý raz pred kamerou. To bola Zuzkina prvá postava. A mne sa zdalo zaujímavé práve zložiť nehercov a hercov do takého mixu, pretože mne sa to vždycky zdá nejakým spôsobom prínosné. Tí herci sa nechajú nakaziť od tých nehercov nejakou zvláštnou prirodzenosťou, snažia sa byť čo najprirodzenejší. A naopak, tí neherci od tých hercov preberajú niečo, čo by sme mohli nazvať nejaké profesionálne pravidlá. Napríklad zmysel pre rytmus, zmysel pre tajmovanie tej akcie, zmysel, niekedy im tí herci môžu pomôcť, povedzme, s prirodzenou intonáciou, alebo pomôžu im nájsť nejakú motiváciu v tej scéne. Mne sa to vo viacerých filmoch osvedčilo, tá kombinácia, vždycky sa mi zdá zaujímavé. Je samozrejme dôležité, aby človek správne odhadol, čo od toho neherca môže očakávať, pretože neherec môže zahrať v podstate nejakú svoju životnú skúsenosť, tu môže sprostredkovať divákovi. Od toho herca človek samozrejme musí očakávať niečo viac ako toto bežné napodobenie života. Je to niečo tak prirodzené, že ani nevieme, že vlastne oni hrajú tie postavy. Oni jednoducho tie postavy nám v tých situáciách a v tých vzťahoch predstavia takým prirodzeným spôsobom, že my ich vnímame, ako keby sme niekde boli s nimi v tej situácii a rozumieme im. A v tom je, si myslím, čo sa týka herectva, veľký prínos Martina Šulíka ako režiséra, že dovolil tým hercom takto celkom prirodzene existovať v tom filme. V divadelnej terminológii existuje také spojenie bytostná prítomnosť na javisku. A oni to vlastne touto bytostnou prítomnosťou v tom filme hrajú. Oni sú tými postavami tak prirodzene a tak spontánne a tak vlastne nenápadne, že my si ani, ako keby sme boli spolu s nimi v tej záhrade. Keď sme to robili, ja som sa strašne snažil, aby aj tá levitácia, aby aj to ten pohyb toho dievčaťa od toho stola vyzeral strašne prirodzene, aby to bolo niečo, čo je súčasťou toho krajiny. Preto sme, vtedy sa to vlastne ani moc inakšie nedalo spraviť, ale preto sme všetky aj triky, aj všetky tie veci, ktoré okolo toho znášania boli, robili normálne mechanickým spôsobom. Zuzku sme priviazali na lanka a bola zdvihnutá na lankách. Vtedy vlastne tie počítačové technológie u nás neboli ani tak dostupné. Myslím, že neboli bežné ani moc vo svete. Čiže to, aby to bolo absolútne ten realistický pocit, tak je naozaj u nás zdvihnutá mechanicky na lankách. Ženy sú vo filmoch Martina Šulíka istým katalizátorom. Cez ne sa vlastne ozdravuje tento mužský proces, toto sebaurčenie a ženy sa viac menej nemenia. Tu sa pýta paralela práve s panou zázračnicou od Štefana Uhra z roku 66. Pre ňu bola typická tá horizontálna poloha, do ktorej sa líha aj Helena, ktorá sa nazýva pána zázračnica. A horizontálna poloha, vieme, že to je poloha pasivity, z umrtvenia. Pána zázračnica u
Uhra si líhala na posteľ, na kanape, na katafalk, ako mŕtva nevesta. A táto Helena v Šulíkam si tiež líha, ale už nie je v pozícii objektu tej modly múzy, okolo ktorej tokali samci v pani zázračnici u Uhra, ale je v pozícii subjektu. Teda má nejaké svoje sebaurčenie, má moc, má schopnosti. A to je ten veľký rozdiel, že jej levitácia môže byť čokoľvek. Môže to byť zázrak, môže to byť tá slovná hra antigravitácia, gravidita, čokoľvek si predstavíme. Ale v prvom rade je stavom bytia. A ak teda hovoríme o tej emocii, ktorá z toho ide, tá emocia je spojená jednak s tým porušením tých fyzikálnych zákonov a jednak s hudbou, ktorú k tomu spravil Vlado Godár. Tá hudba je nesmierne pekná, tá hudba vlastne má aj ten stúpajúci charakter, ktorý zaznie v tom momente, keď sa ona odpúta od tej zeme. Tá hudba je aj čo sa týka zložením nástrojov, aj charakterom ako keby trochu z iného sveta, aj z inej doby. A myslím, že tiež ten kontrast tej záhrady, ktorá má nádych každodennosti a tej hudby, ktorá ako keby trochu tú scénu sakralizuje, posvetí ju. Častokrát napíšeme v maili nejaký text. A keď však nevidíme toho, kto nám píše ten mail, nie vždy je jasné z kontextu, z tých slov, že či ten človek to myslí pozitívne alebo negatívne. Pridávame niekedy tých smajlíkov. Alebo naopak, nejaký iný výraz, smutný výraz. A to isté vlastne zohráva istým spôsobom, tak zjednodušene, keď to povieme, aj hudba. Hudba vo filme v podstate ako keby tým smajlíkom v tom maili. Alebo naopak, môže nejaký iný výraz prinášať. Je to niečo, čo nám pomôže sa tak nejak si matateľne viacej vcítiť do rozpoloženia postavy alebo nám nejakým spôsobom bližšie vysvetlí režisérov zámer alebo ideu toho diela, ku ktorému je vlastne hudba komponovaná. Veľmi záleží pri vnímaní filmu samozrejme to, aký máme vkus. Každý máme svoje vkusové hodnoty, ktoré súvisia so všeličím od rodiny, cez to, koľko prečítame, akú školu sme vyštudovali, sme z mesta, sme z dediny, sme v akom prostredí sme sa pohybovali a pohybujeme. Vkus sa istotne dá meniť. Počas života sa nám mení a mení sa podľa toho, čo zažívame. Najlepšia cesta, keď sa ten vkus kultivuje. Myslím si a verím tomu, že umenie, akékoľvek umenie, a tým nie len film, ale akékoľvek umenie nám pomáha kultivovať našu dušu. Hej? Ale nie tým, že sa učíme o tom, že toto je kvalitný film, pretože dostal nejakú festivalovú cenu, alebo preto, že sa o ňom píše v takejto a takejto učebnici. Ale kvôli tomu, že umenie nám rozširuje nejaký náš skúsenostný horizont. Vďaka nemu dokážeme zažiť alebo spoznať veci, ktoré v bežnom živote sa nám môžu stať, ale nemusíme im porozumieť. To umenie nemá nejakú veľkú silu, ale čo má, a to je úžasná schopnosť, dokáže kultivovať toho svojho diváka alebo čitateľa. Čiže dať mu vyššie, širšie vedomie súvislosti. A veľmi pekne to povedal Viktor Šklovský o tom, že umenie nám má dať pocítiť, že kameň je kamenným. To znamená, že umenie môže hovoriť vlastne aj evidentné pravdy, ale má nám umožniť, aby sme tie pravdy precítili. Aby som vnímal hĺbku umenia, je pre mňa nevyhnutné umyť riady, pozametať si podlahu. Keď mám čisto vo svojom priestore, som určitým spôsobom očistený vo vnútri. Ak som to robil plnohodnotne a s láskou, som schopný prijať aj umenie,
pretože umenie vlastne zrkadlí ten môj jednoduchý život. Byť otvorený vlastne umeniu znamená byť otvorený životu. V každej jeho vlastne polohe. Ten film Záhrada je podľa môjho názoru veľmi divácky film. Je o každom z nás. Každý z nás sa môže s tým filmom identifikovať. A myslím, že každý, kto sa trošku sústredí, lebo to je náročná vec. To, ako myslieť je náročné. To je intelektuálna činnosť. Ale ak možno zatne zuby a trošku sa sústredí, tak sa mu ten film, myslím, bude páčiť. Okrem iného aj kvôli tomu, že ho možno utvrdí v tom názore, že aj toho bežného diváka, v tom názore, ktorý ten bežný divák má, len sa mu nechce nad tým veľmi uvažovať. Že tú skutočnosť netvoria iba veci, ale aj významy tých vecí, ktoré im pripisujeme. To, čo vlastne trochu podceňujeme, pokiaľ literatúre sme rozumeli preto, že sa literatúra na školách vyučovala, že boli hodiny literatúry, kde učitelia s tými študentmi analyzovali, povedzme, poviedky, básne, učili ich čítať ako keby tie základné štylistické formy, metaforu, synekdochu, elipsu a neviem čo. Ten film je vlastne stále diskutovaný veľmi povrchne. Je teraz snaha, myslím, že tá snaha ide naprieč celou Európou, spraviť audiovizuálnu výchovu jednou zo súčasťou výchovy na školách, aby sa tí deti od toho najmenšieho, najmladšieho veku naučili naozaj chápať, že filmový jazyk je niečo špecifické, niečo zvláštne a že ak tomu jazyku porozumejú, tak budú môcť ďaleko hĺbšie preniknúť aj k mnohým filmom, ktoré sa im teraz dajú cudzí a nepochopiteľné. Ak chceme pochopiť literatúru, takisto potrebujeme nejakú prípravu a tú prípravu sa snažia nejakým spôsobom dať deťom školy, ale aj čítanie v rodinách, rozhovory s rodičmi a tak ďalej. A mám pocit, že to isté sa budeme musieť stať aj s filmami. Ak chceme, aby tí ľudia pochopili film vo všetkých jeho vrstvách, možno by stalo za to mať niečo ako keby audiovizuálnu výchovu alebo výchovu k filmu alebo k obrazovej kultúre. Tak ako je hudobná výchova, výtvarná výchova, literárna výchova. Myslím, že nastal čas, aby sa to stalo. Nepredstavujem si predtým to, že tie deti tam budú musieť memorovať, čo chcel autor filmom povedať, ale naopak skôr sa im vysvetlia rôzne tvorivé postupy, metódy, to, čo sa v podstate v dejinách toho filmu navršilo. Mnohé veci, akým spôsobom sa rozpráva retrospektívne, čo sa dá všetko odhaliť cez herca, akým spôsobom sa organizuje štruktúra filmu a tak ďalej. Čiže mám pocit, že k tomu hĺbšiemu vnímaniu kinematografie by pomohla normálne výchova na základných a stredných školách. My ľudia, ktorí sa zaoberáme filmom, ktorí píšeme o filme, filmoví teoretici, historici, filmoví kritici, to, čo nás spája a čo by sme mali robiť, je prehlbovať porozumenie filmu. A to neznamená, že filmu rozumieme lepšie ako diváci, ktorí o ňom nepíšu, ale znamená to, že ak si prečítajú to, čo o tom filme napíšeme, môžu spoznať viac. Môžu sa na ten film pozrieť z iného pohľadu a môžu, dajme tomu, prejsť na inú vrstvu, na inú skúsenostnú vrstvu. Nájsť ten komunikačný kľúč medzi divákom a medzi tým človekom, ktorý rozpráva, je jednou zo základných úloh tej filmovej režie. Ten komunikačný kľúč sa hľadá rôznymi spôsobmi. Prostredníctvom žánru, prostredníctvom spôsobu rozprávania. Hlavne na začiatku filmu by mal ten človek ako keby podať všetky tie základné informácie, ktoré sú pre toho diváka potrebné, aby pochopil ten zmysel toho rozprávania. Preto sa na začiatku rozpráva, kde bolo, tam bolo. A my vieme, že to nebude úplne verný, realistický príbeh, ale že to bude príbeh, ktorý rozpráva s podobenstvom, s nadsádkom. Jednoducho dostáva dieťa žánrový kľúč, ktorý hovorí, ten svet nie je úplne reálny, ako ho poznáš, ale mnohé veci, ktoré sú v tých rozprávach, sa ťa dotknú. Aj ty raz budeš musieť dospeli, aj ty raz pôjdeš do sveta, aj ty budeš musieť vedieť niečo, budeš musieť zobrať zodpovednosť za svoj život. Ten Lewis Carroll hovorí, že rozprávky rozprávame preto deťom, lebo to je dar srdca milovanej bytosti, aby sme ju naučili žiť.
Mimochodom, záhrada má tiež mnoho prvkov rozprávky. Ten film končí takým strašne teplým posolstvom, že pre život prijať to mystérium, nejaké mystérium je dobré, je obohacujúce, minimálne aspoň tolerovať, že to mystérium môže byť. Ak chceme v živote niečomu skutočne porozumieť, musíme sa prestať báť sa stať samými sebou.